Milí priatelia, máme druhú veľkonočnú nedeľu, nedeľu Božieho milosrdenstva. Úryvok z Evanjelia dnešnej nedele nám rozpráva o jednom zo stretnutí, ktoré sa odohralo bezprostredne po udalostiach Veľkej noci. Stretnutie učeníkov s Ježišom a veľmi osobitné stretnutie Tomáša s Ježišom. V tomto stretnutí je viditeľná realita človeka. Je to stretnutie hlboké a silné, plné pochopenia, súcitu i prijatia, ktoré otvorilo cestu pre nový život. Rozprávanie začína popisom situácie, v ktorej sa učeníci nachádzali. Báli sa, boli spolu vystrašení za zamknutými dverami a čakali, čo bude. Skúsme si predstaviť ich situáciu. Aké všelijaké myšlienky im museli blúdiť hlavou. O čom sa spolu rozprávali, alebo možno iba mlčali. Strach ich izoluje, uzatvára, paralizuje, vracia späť. Do tejto pre nich vypätej či neútešnej situácie prichádza Ježiš, postaví sa do stredu a hovorí: Pokoj vám. Nehodnotí ich správanie, ich reakcie, ani ich vieru. Nevyčíta im ich strach, nechce ich meniť. Naopak, vstupuje do ich strachu a zmätku s pokojom a uistením, že je to on. Ukazuje svoje rany, aby im pomohol uveriť, že je živý. Rany sa stávajú dôkazom života. Ježiš prichádza ako pokoj. Nerobí hluk, nestresuje, prichádza úplne normálne do normálneho života. Prichádza, aby komunikoval a odovzdal učeníkom dar. Dôležitý dar, ktorý môžu odovzdávať ďalej jedine v jeho duchu. Dar odpustenia. Odpustenie je najväčší dar a my všetci ho veľmi potrebujeme. Ježiš tento dar spája so životom, s novým životom i energiou. Vdýchol na nich svojho ducha. Tomáš pri tejto udalosti chýbal. Keď mu ostatní komunikujú svoju radosť zo stretnutia so živým Kristom, príde mu to absurdné a obracia sa k ich radosti chrbtom. Kým sa konkrétne nepresvedčím a nedotknem, neuverím. V Tomášovej potrebe dotknúť sa Ježišových rán je vyjadrená jeho bolesť. Bolesť zo straty i smútok zo zlyhania. Je zranený. Naše odmietania môžu byť dôsledkami našej bolesti. Niekedy, aby sme uverili životu a zakúsili novú silu života, potrebujeme dotyk. Dotknúť sa rán. Dotknúť sa rán spolu s Kristom. Tomášovo dotknutie sa Ježišových rán ho uzdravuje z jeho vlastných zranení. Ježišove rany ho vyvádzajú von z jeho rán. Tomáš opúšťa svoju bolesť, svoje rany a pozornosť nasmeruje na Krista. Je to moment jeho osobného vzkriesenia. V tom je podstata odpustenia i milosrdenstva. Odpustiť, opustiť, nechať to ísť. Pokúsme si predstaviť strom. Dovoľuje svojim listom opadať a usmerňuje svoju energiu smerom k svojim koreňom. Obracia svoju pozornosť k zemi, ktorá je základom jeho bytia. Kde sa najviac sústreďuje naše skutočné ja? V listoch, konároch, kmeni alebo koreňoch, ktoré sú hlbokým jadrom nášho ja a zdrojom všetkého, kým sme. Ak si ponecháme listy, oberáme korene o energiu. Staré listy musia opadnúť, aby mohol začať nový život. Tak si dnešnú nedeľu dovoľme pobodnúť tak, ako Tomáš v blízkosti živého Krista, taký, aký sme. Slabý, zranený, nedokonalý, možno málo veriaci. Povedzme mu, ako nám je, aké to je vidieť ho živého.
je tam, aby nám sprostredkoval dotyk, možnosť dotknúť sa jeho rán. Dovoľme starým listom opadnúť a nechajme prúdiť život až ku koreňom. Prajem vám nedeľu naplnenú pokojnou radosťou.